Radna. Aj tak to vyzerá každý. Ešte nie dobre? Ešte nie dobre? Ide nám dať... Hej. Nie, to alkoštujeme. To ono nám ešte nie je gotový. Korunu je nedám a tu mám už len 50. A super. A dobré víno. Počasie, Mace. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujeme. A vidíte, to nedá sa sebe? Nie. Nie? Dobre. U mene ište je 1922 rok. To už skoro 100 rokov má. No, tako je. Skoro bude. No. No, si robiť. Mali prísť pomohnúť. Mali ma prísť pomohnúť zobírať. Ja sľubím sám. Hej? Ja sebe sám spokojnúť. Ja vidíš, že mi je ticho do nekuro. A to tak. Prídeš, dávaj, nie. Pomaľuješ? Nie, no. To tako je, ako späť. Manželko. Ticho. A to koda, pojdeš. Hup.